my sme mali prediskutované dva body, ktoré by boli, za ktoré by boli ochotní zahlasovať aj naši konzervatívni kolegovia. To je jednak dedenie a jednak nahliadanie do zdravotnej dokumentácie. Ja sa teraz bojím, aby sme nezmarili šance aspoň na tieto dva body, pretože tieto dva body naozaj boli vykomunikované. To vám potvrdia aj moji kolegovia z klubu, ktorí sú z opačnej strany brehu. Takže obávam sa, aby sme nešlapili trochu vedľa. My sme tieto dva body už komunikovali a hovorili sme o tom, že sú predjednané. Tak len toľko k veci. No, takže niekto tu asi nepochopil pointu. Pointa je tá, že vy ste nám ohlasili dnes do obeda, že vy, Kresťanská únia, ste dohodnutí s liberálmi o tom, že idete otvoriť pre LGBTI spolužitia. Teraz toto povedala Kozelová pred niekoľkými hodinami. Povedala, že ste sa s nimi dohodli. To znamená, vy ste na všetkých podviedli, vy ste sa tu za chrbtom dohodli, že idete podporiť LGBTI partnerstva. Povedala tu, že ste dohodnutí na tom, že idete im dať dedičstva, že im idete uľahčiť, pozerať do dokumentácie a podobne. A z tohoto dôvodu, ak si vy teraz myslíte, že my toto budeme prehliadať a teraz už chápeme oveľa viac, prečo ste vy z Kresťanskej únie navrhli stiahnutie toho zákona, ktorý tu bol predložený ohľadom toho, aby pedofilia na školách sa nemohla či už sprostredkovať alebo s kýmkoľvek presadzovať, aby sa tu nepresadzoval genderizmus. A teraz tu počúvame zákon z progresívneho Slovenska a s tým dovedkom, že prečo to teraz sem dal, veď vy ste to chceli dať o mesiac neskôr, lebo máte dohodu. Tak keď sa bavíme teda o ochrane tých rodín, to, čo sme tu do obeda hlasovali, tak toto sú spojené veci, dámy a páni. Vy si čo myslíte, že vy toto presadíte len o mesiac neskôr? Takže my ste na toto my vám nebudeme ani pritakávať, ani sa nebudeme tváriť, že to tu nezaznelo. Kozelová to tu povedala úplne jasne. Vy ste dohodnutí a povedala to, že môžem to verejne povedať aj mene konzervatívcov. Teda neviem, koho myslí, lebo na vašej strane konzervatívci očividne nie sú, ale povedala mene konzervatívcov. Tak sa láskavo tu postavte a povedzte, koho teda mala iného na mysli, keď nie vás. Vy ste sa zaviazali, že im idete podporiť tieto veci, o ktorých tu teraz oni riešia. To je celé. To znamená, že toto je totálny podvod a to, že Vášečka urobil to, čo urobil dnes, to už vypovedá o ňom.